Práve sa pozeráte na V60, ktorá na našom trhu začína na cenovke 35 000 eur, ale v tejto úprave cross country a slušnej výbave dosahuje až hranicu 55 000 eur. Pozeráme sa tiež na auto s hmotnosťou až 1,75 tony bez vodiča. Samozrejme s pohonom všetkých 4 kolies vďaka Haldexu 5. generácie, ktorý funguje úplne výborne, s automatickou prevodovkou a s 5-válcom s objemom 2,4 litra. – 20 cm svetlá výška v praxi V60 Cross Country kľudne pasuje za konkurenta tých najodvážnejších SUV-čiek. Vďaka komplexnému bezkľúčovému ovládaniu môžete V60 odomknúť aj zamknúť nielen na bežných dverách, ale aj na tých 5. Tie sú zvnútra pekne čalúnené a obsahujú aj lampičku. Volvo patrí k značkám, ktoré sa nepredbiehajú v objeme batožinových priestorov a inak tomu nie je ani na tejto V60. Ak chcete veľký kufor, jednoducho musíte investovať do XC90. V kombíkoch som sa už stretol aj s nápaditejšími roletami, ale ako praktickú určite musím označiť túto deliacu priečku, napríklad na menšie nákupy. Sklamaním je absencia akejkoľvek rezervy, je tu len sada na opravu pneumatík. A tá niekde v teréne, mimo asfaltu, kam je podľa mňa táto V60 s pohonom 4 kolies a so solidnou svetlou výškou určená, bude veľký problém. Zadné sedadlá. Ani v tejto oblasti nepatrí Volvo k rekordérom, takže sa musíte pripraviť na priemerný priestor, ale celkom šikovné nápady, napríklad takéto sklopenie stredného operadla. Kritiku si určite zaslúži vysoký tunel pod nohami stredného cestujúceho. Takisto tlačidlá zadných lampičiek v strope som najprv vôbec nevedel nájsť. Rovina, ktorú vytvoria sklopené zadné operadlá, je dlhá až 180 cm za stredne veľkým vodičom. A tak, ako sa na strednú triedu patrí, aj tu nájdeme v B stĺpikoch výduchy klimatizácie. Bezkľúčové ovládanie s dotykovými plôžkami na kľúčkach nefungovalo vždy podľa mojich predstav, ale keď už som sa do toho auta dostal, vždy som hýkal nad týmto pekným interiérom s nápaditým úložným priestorom za stredovým panelom. Odkladacích priestorov je tu dostatok, mne sa páči aj praktická a elegantná roletka. A každý výduch klimatizácie môžete pekne priškrtiť. Sedadlá testované V60 boli veľmi pohodlné. Príjemne ma prekvapila aj výšková regulácia prednej časti nielen na sedadle vodiča, ale aj spolujazdca. Rozumne tvarovaný a umiestnený úchyt zabezpečí, že vám dvere neodfúkne ani silný vietor a vždy ich udržíte. Takisto poteší aj zámok vozidla na všetkých dverách. Interiér je nielen pekný, ale aj kvalitne spracovaný, takže počas testu ani raz nezavrzgal. Upozorním ešte na praktickú kapsičku na sedadle vodiča a trochu menej praktickú reguláciu sklonu operadla pomocou kolieska, ku ktorému musíte ruku prepchať cez úzky priestor.
A tu sa dostávame k základnému kameňu úrazu. Parkovacej brzde, ktorá funguje úplne opačne a je umiestnená vľavo od volantu. Ľavá páčka je okrem iného určená aj na ovládanie palubného počítača. Adaptívny tempomat, obmedzovač rýchlosti, aj aktívne sledovanie bezpečnej vzdialenosti za vozidlom pred vami ovládate v ľavej časti volantu. Digitálny prístrojový panel ponúka aj možnosť meniť témy či kontrast a palubný počítač sa v ňom ukrýva úplne nenápadne, je jeho súčasťou. To sa týka aj elegantného upozorňovania na maximálne povolené rýchlosti odčítané na značkách pri ceste. Tie by sa však mohli vypínať na každej ďalšej križovatke, ako je tomu v našej legislatíve, a Volvo V60 o tom ako si netuší, pretože nespolupracuje toto odčítavanie maximálnych povolených rýchlostí s navigáciou a spolieha sa, že každá maximálka bude ukončená značkou. Upozornenie na nebezpečnú vzdialenosť za vozidlom pred vami môžete regulovať ľahko páčkou vľavo na volante. Rozmrazovanie čelného skla funguje spoľahlivo vďaka odporovým káblikom v ňom. Cúvacia kamera je síce praktická a spoľahlivá, ale ponúka úzky obraz a ľahko sa špiní, keďže nie je ukrývaná podobne ako v niektorých konkurentoch. Toto je môj obľúbený športový grafický režim prístrojovky, vľavo môžete vidieť nastavený tempomat. Keď som sa veľmi, ale naozaj veľmi snažil, dosiahol som aj 6-litrovú spotrebu nafty, ale napríklad 100 km najazdených po Štiavnici a okolí, podľa mňa v prostredí, kam je takáto V60 určená, som dosahoval 9-litrový priemer. Bežné diaľničné jazdenie končilo 8-litrovým priemerom. Motor tiež nie je veľmi kultivovaný, najmä po štarte, ale zase čo sa týka výkonu a spolupráci s automatickou prevodovkou, nemal som mu absolútne čo vyčítať. Takisto aj moderný pohon 4 kolies mi úplne vyhovoval, zadné kolesá sa pripájali absolútne okamžite a podvozok patrí k mojim obľúbeným. Táto V60 podľa mňa nie je ani tak určená na dlhé diaľničné jazdenie, kde sa prejavuje zvýšenou spotrebou, ale skôr do horských oblastí a tam by som sa určite poohľadol aj po benzínovom pohone, ktorý bude kultivovanejší, rýchlejšie sa zohrievať a ten rozdiel v spotrebe nebude až taký obrovský.